Dobrý deň, moje meno je Petra Hyblová a sledujete reláciu Na ostro. Mojou dnešnou hostkou je muzikálová a roková speváčka Lenka Rakárová. Leni, ahoj, teším sa, že si prišla. Ahoj, ďakujem za pozvanie. My sme sa tak rokovo zladili v podstate, lebo ty si hovorila, že chodíš často v čiernom, že to je taká tvoja obľúbená farba. Je taká podľa mňa pozitívna. Taká vieš, že nič ňou nepokazíš, môžeš to rôzne kombinovať, vždy to všetko pasuje, takže áno, čierna a samozrejme sedí aj k tomu hudobnému žánru. Áno, a ešte je navyše aj elegantná. Presne tak. A zoštihľuje. Áno, presne tak, to je tiež môjim cieľom, tak dúfam, že kamera dobre nasníma nás dve v tejto talk show. Leni, ty máš strašne veľa noviniek a mám taký pocit, že niektoré neboli úplne tak možno odprezentované v médiách. Ty si sa stala mamou po 40-tke pred 2 rokmi a mňa fascinovalo, že si to tehotenstvo dokázala tak strašne dlho utajiť. Vieš, ono to je tak, že človek počas svojej kariéry a počas toho, ako funguje aj na takom nejakom mediálnom výslni nášho slovenského showbiznisu, prichádza k rôznym situáciám a nie všetky sú naozaj príjemné. A ja som si tak povedala, že už keď som teda zistila, že som v očakávaní a že teda už som ten vek mala pokročilejší a že aj z môjho okolia sa diali rôzne príbehy, aj dokonca v tom poslednom štádiu tehotenstva, dokonca aj v showbiznise tiež nemusíme chodiť ďaleko pre príklady, tak som si povedala, že nebudem sa o tom vôbec nejako vyjadrovať. Ľudia majú rôzne energie, hejteri a všetky tie rôzne veci aj na tú tehotnú ženu by mohli vplývať rôznym spôsobom. Tak som si povedala, že sa jednoducho nebudem o tom s nikým baviť a zhodou okolností som si pekne tehotnela v takých tých zimných, jesenných a vlastne jarných mesiacoch a dalo sa to tým oblečením dobre zakamuflovať. A keďže to bolo v tej dobe kvázi pandémie, no tak sa vlastne ešte aj nikto nečudoval, že ľudia priberajú krížom krážom. Aj keď pravdou vieš, ja som v období tehotenstva vyzerala naozaj veľmi dobre a nejako to nebolo na tej mojej postave až také markantné. Takže pri nejakých oversize, takých tých veľkých sakách a tak ďalej som naozaj dokázala až do posledného štádia tehotenstva chodievať aj po rôznych akciách, premiérach, dokonca som točila videoklipy k môjmu albumu, ktorý vlastne sa tesne predtým, ako som zistila, že teda som v očakávaní, tak som ho krstila a vydala. To je vlastne tento album, Bird's Eye View, takže vám aj takto ukážem. On je taký rockový a metalový a vlastne sme to takto vlastne s mojím tímom vtedajším pripravovali všetko a musím povedať, že som aj rada, že som to takto utajila. No, ja si zase nemyslím, že úplne teraz všetci boli na to zvedaví. Ale pravdou je, že prekvapenie bolo naozaj veľmi veľké, zvlášť kvôli tomu, že keď sa už malá Rianka narodila, tak mnoho aj takých kolegov zo showbiznisu, aj rôzni redaktori alebo moderátorky, dámy, ženy, ktoré už majú deti, to znamená, že už vedia tak asi očakovať, že OK, tak žena je asi tehotná, tak mi písali, že Larry, ty to čo, ako je možné, lebo veď pred pár v podstate dňami som sedela u nich v štúdiu a rozprávali sme sa. Dokonca som naživo spievala a tak, takže takéto veci sa diali. Ale pravdou je, že ja som si iba chcela dať pozor. A bola som tak rozhodnutá, že keď sa to dieťatko narodí a bude všetko v poriadku, tak ja sa s tou radosťou úplne v pohode podelím s celým svetom, lebo veď naozaj to bolo vytúžené dieťa a je to úžasná dcerka, je nádherná a fantastická, ale to intimné čakanie a ten celý priebeh a to všetko som si chcela nechať pre seba. Asi si ju urobila aj správne, pretože sa v živote a teda aj počas tehotenstva dejú rôzne situácie. Ty si sa rozhodla pre Rakúsku nemocnicu, tam si chcela mať pôrod. Predsa len po tej 40-ke je to už trošku také rizikovejšie. Myslím, že gynekológovia zvyknú písať po 35-ke, že geriatrická matka. Neviem, či si, či si mala tento dodatok. Tak možno, ako si zvládala ten priebeh tehotenstva po 40-ke a možno aká bola tá starostlivosť v Rakúsku? No ja zvyknem akože parafrázovať našu jednu veľmi významnú slovenskú celebritu, že ja nemám vek a ja dokonca ani nie som úplne fanúšikom toho, že poďme sa kategorizovať podľa toho, kto má koľko rokov, lebo tých aj 10 rokov hore dole v podstate nie je to o veku, ale je to o životnom prístupe, o tom, aký má človek aj životný štýl a zároveň aj tú dávku optimizmu, ktorou ja teda oplývam naozaj v hojnej miere. Takže vek som ja až tak nejako akože veľmi neriešila a samozrejme som si pripúšťala, že teda ale kondične, aj energiou, aj všetkým som bola na tom úplne v pohode. Tehotenstvo som mala krásne, ako som už spomínala. Stihla som aj pracovať, natáčali sme hardrockové, metalové videoklipy. I need to hate you, fight for your rights a takéto všelijaké šmakocinky. Dokonca 2 dni pred pôrodom som ešte točila takú spoluprácu featuring s Meg Vrabcom, Najlepšia zábava, taká pesnička, ktorá sa potom aj vlastne vydala neskôr. A to tehotenstvo bolo úžasné, bolo krásne. Dokonca som správu o tom, že čakám
prvé vnúčatko pre mojich rodičov im odovzdala ako vianočný darček, to som už bola v podstate v 5. mesiaci, tak ty boli úplne, že takže až aj tak som to tajila, lebo som ich chcela prekvapiť. Takže týchto mojich rodičov, ktorí sú mi veľmi nápomocní a sú úplne skvelí starí rodičia. A tá rakúska nemocnica bola asi fajn. A vtedy som si ale aj tak povedala, lebo tak žena si v tom očakávaní zvykne čítať rôzne rady a fóra, hovorím si, Kriste, Pane, tak tohoto ja... Dosť som sa bála pôrodu, ale ani nie tak samotného toho procesu, ale toho, že to nebude pekné, že to nebude dôstojné, že to nebude v súlade s tým, ako si ja predstavujem, aby sa k žene, matke, rodičke teda mali správať. Ja nehovorím, že teraz na Slovensku sú nie dobré pôrodnice a tak ďalej, ale podľa tých rôznych recenzií a referencií som si naozaj nevedela vybrať. Človek sa zlakne, keď to číta. Človek sa zdesí, keď to číta. V podstate aj všelijaké tie veci, ktoré pri tých pôrodoch sú vykonávané a nie sú úplne nevyhnutné a tak ďalej. Ja som si povedala, že proste, čo sa týka aj polohy, aj čo sa týka aj toho celého komfortu, skrz krstnú mamu mojej dcerky Božku Candrákovú, celebritnú našu krstnú mamičku, som dostala možnosť ísť teda konzultovať pôrod do Rakúska, do jednej z najväčších, nie že do jednej, do najväčšej štátnej nemocnice, takže nebola to ani súkromná, nebolo to nič Nobel, napriek tomu to bolo naozaj extrémne komfortné, fantasticky zariadené s veľkým dôrazom na súkromie, ženský personál, na všetky tie také citlivé veci, ktoré s tým súvisia. Bol tam aj psycholog napríklad? To som ja nepotrebovala, takže akože, ale chodievali tam rôzni odborníci, či laktačné už potom vlastne neskôr, alebo teda naozaj sa tam o mňa starali, mala som sama pre seba na celý deň, respektíve na toľko, koľko som potrebovala, krásnu izbu v nádherných pastelových farbách, výrivka, všelijaké polohovadlá, obedy, večere, akože naozaj par excellence, veľmi dôstojný a veľmi príjemný ženský personál, citlivý, takže naozaj musím povedať, že tento pomerne desivý zážitok som absolvovala v tom najlepšom a v tých najlepších rukách, takže za mňa to bolo jedno z najlepších rozhodnutí v mojom živote. Úplne ti rozumiem. A v každom prípade a otec tvojej dcerky je tak opradený takým rúškom tajomná. Viem, že teda o ňom veľmi nechceš rozprávať, ale skúsme ho teda opísať ako človeka, aký je, ako sa k tebe správa. Ja viem, že si teda mala aj negatívne skúsenosti v živote s mužmi, tak teda je to do tretice fajn? Vieš čo, je to výnimočný muž, je neuveriteľne starostlivý. Nikdy v živote som nestretla nikoho, kto je tak láskavý a taký napomocný. Ja musím povedať, že prežívame spoločne veľmi krásne obdobie. A keďže nie je zo showbiznisu, ani nestojí o nejakú popularitu, ani nič, tak nevidím dôvod ho nejako akože na sociálnych sieťach ukazovať, ale normálne spolu fungujeme, žijeme a je to fajn. Ja som čítala niekde taký prieskum, že ľudia, ktorí neukazujú partnera na sociálnych sieťach, že sú šťastnejší. Ale ja si aj myslím, že to tak je. Lebo ja si aj osobne myslím, že tie sociálne siete... Ja som aj mala takú pesničku, ja aj vlastne na tom albume, že I need to hate you. Že vlastne ľudia ako keby veľmi nátlakovo svoje emócie, aj zážitky, aj to fancy, tento životný štýl ukazujú a tak strašne pretláčajú na tých sociálnych sieťach. A potom, keď už vidí, že ten dokonalo zladený, úžasne fungujúci párik po dovolenkách, že čo naozaj reálne majú doma, ak ich teda tých ľudí osobne poznáš, že to vôbec nie je tak, ako sa prezentuje, tak ja si stále kladiem otázku, že prečo potrebujeme deklarovať tomuto svetu niečo, čo je vlastne úplne od počiatku fake a prečo ľudia vlastne potrebujú niekoho klamať. Veď je úplne v poriadku nebyť úplne šťastný, ani nebyť dokonalý, ani nebyť každý deň fantasticky vyzerajúci. A áno, každý človek má svoje problémy, či už zdravotné, alebo v rodine, alebo v manželstve, v partnerstve, alebo s dieťaťom. Je to tak, a taký je život. Takže... A potom zase sú ďalšie. Celebritky, ktoré zase silou, mocou sa snažia akože ukazovať tú realitu, ale až tak drsne, že tiež sa mi to nezdá úplne akože v poriadku. Že ako vnímaš, možno ten svet influencerov, lebo predsa len ty si spevačka, máš nejaké vzdelanie, máš nejakú kariéru aj za sebou. Ja som teda osobne ako novinárka vyrastala teda skôr na tých osobnostiach, ktoré niečo robili, teda že buď to boli nejakí umelci, buď teda niečo zmysluplné robili, tak možno ako to vnímaš ty, týchto influencerov, ktorí predávajú nejaké rôzne kolagény, alebo teda ukazujú krásne fotky cez filtre a tak ďalej. Vieš čo, je to taká doba. Je to obraz doby a je to obraz dopytu, takže vlastne tam sa treba zamyslieť nie nad tými ľuďmi, ktorí vlastne sa živia tým, čo im umožňuje doba a ich sledovatelia, ale tým, že prečo je vlastne väčšina spoločnosti takto nastavená a kde sa stala chyba, pretože
Ja osobne som toho názoru, aj preto vlastne robím hudbu so živou kapelou, mohla by som si pokojne robiť, ja neviem... Namixovať, alebo dať si vyrobiť akože half playback, ja neviem čo, a takto fungovať dokonca na playback. Ale ja stále hovorím, že ten talent, tá živá energia, to niečo sa nedá nahradiť žiadnou inou technológiou. A preto sa rada obklopujem výrazne talentovanými ľuďmi a som veľmi vďačná, že ich mám v živote. A to, že napríklad kopec z týchto ľudí, ktorých ja neuveriteľne uznávam za to, čo dokážu, majú pár desiatok alebo stovák followerov, sledovateľov, a potom ľudia, ktorí naozaj nedisponujú žiadnym talentom, ale ani len slušným správaním napríklad. Mm-hmm. A celé to je také naozaj... Ja to neberiem teraz, že ich budem nejakým spôsobom osočovať. Je to iba obraz doby a tam sa treba zamyslieť, že ako tú spoločnosť viesť, možno aj tie ďalšie generácie, napríklad aj moju dceru. Hej, lebo vidím sama, že ten telefón, ktorý aj ja mám často v rukách, že už je to pre ňu akože normál. Bežná vec. Áno, bežná vec, že niekedy sme my pozerali od kúka do kúka v nedeľu a večerníček. A behali sme po tých uliciach špinami. A dnes vlastne si pustíš program, kde si vieš od veku nula, po akýkoľvek vek v podstate non-stop pozerať programy, či už sú to akože na internete alebo aj normálne v televíziách, že treba tam podľa mňa, my rodičia máme teraz naozaj výnimočne náročnú situáciu, ako tú modernú technológiu využiť, ale nenechať sa ňou zneužiť. Takže, takže toto si myslím, že patrí aj na tie sociálne siete. A je to taký boom, že vlastne naša generácia zažila presne to, že nebolo nič. Potom boli tie prvé tlačítkové telefóny, potom odrazu smartfóny, potom odrazu každý mal smartfón, potom odrazu každý môže byť celebrita. A je to podľa mňa metúca. Táto spoločnosť sa s tým ešte musí naučiť nejak vysporiadať, aby sme hlavne neplýtvali nekvalitne časom, lebo ten čas je jediná devíza, ktorá podľa mňa má naozaj reálnu hodnotu. A my vlastne, keď preskrolujeme nad úplne nezmyselnými blbosťami celé dni a hodiny na úkor možno našich detí alebo reálnych ľudí a kamarátov, tak ono to naozaj nie je v poriadku a už sa treba nad tým zamýšľať. Ja si myslím, že mnoho rodičov to ešte stále rieši aj tak, že berú deti do prírody, učia ich športovať a že naozaj tie deti to možno vnímajú inak, že sú v tom lese a hľadajú tam nejaké zvieratka, hľadajú tam rastliny. Áno. Čiže možno aj ten návrat do toho, čo sme zažívali my v tom našom detstve je fajn. Ako to vnímaš? No, moje dieťatko bude mať ešte iba 2 roky, ale už teraz sa neuveriteľne teším, keď je aktívna vonku, keď sa hrabe v kamienkoch, v pieskoch, v mlákach. Ja som vyslovene ten typ, že radšej ju aj 5-krát za deň prezlečiem, ale hlavne nech to dieťa objavuje, nech je naozaj v reálnom svete, ako by som ju mala posadiť pred telku, že no dobre, tak sa zabav a mamka si ide po svojich povinnostiach. A ak mám svoje povinnosti, tak sa snažím stále Rianke urobiť taký program, či už je to babka, jej otec, alebo krstní rodiči, alebo susedia Drapákovci, ktorí sú naši Pálko Drapák a Žanetka, pozdravujem, bezprostrední susedia a starajú sa tiež, akože pomáhajú s Rianko, keď potrebujem ísť na nejakú skúšku, alebo nahrávanie, alebo niečo také. Mm-hmm. Takže snažím sa, aby to dieťa naozaj malo taký program a pevne verím, že každý rodič, ktorý si vie dovoliť mať ten časový komfort, lebo doba je zvláštna, vieš, my sa uháňame, kopec rodín naozaj nemá na to prostriedky, nemá ten čas, potom sú ľudia nervózni, frustrovaní, naozaj na to, že máme všetko, v podstate veľmi málo máme, tak by som to povedala. Tam tiež sa treba zamyslieť nad tým, že či potrebujeme naozaj, aj možno vďaka tomu príkladu influencerov, sa tak extrémne snažiť byť im niekde zarovno, lebo sa to v podstate nedá, lebo vlastne to je zväčša akože fake a toto treba odhaliť a potom si tak povedať. Vieš, ja som tak išla v dobe pandémie autom niekam a tak som sa zamýšľala nad tým, že vlastne v tom čase nám zobrali prácu, zobrali nám možnosť koncertovať. Ja som naozaj prišla a obrovské aj peniaze, aj možnosti. Boli rozbehnuté veci, projekty a odrazu, že nič. Ale len, že nič, hej, a nikoho to nezaujíma, že nič. A tak už som taká akože mierne zlostená na systém. Si tak išla autom niekam a stratila som sa. Došla som k nejakej lúke a tam išiel bača s ovcami. A ja si myslím, že on netušil, že je pandémia. Myslím si, že netušil, že máme prezidentku. Alebo proste, že on bol úplne mimo v takom svojom nejakom a bol... Tak z neho sálalo šťastie a spokojnosť a taká tá vyrovnanosť, že si hovorím, že toto je asi správne, že naozaj príroda, zvieratá a úplný nadhľad a nenechať sa tráviť a otráviť médiami, ako teraz sme síce v médiu, ale tak vieš, ako to myslí. Áno, áno, rozumiem ti. Asi by sme sa možno mali vrátiť k tomu, že tešiť sa z maličkosti, lebo máme asi prebytok všetkého. A minule som tam tak išla na prechádzke a ovonila som orgován. A akože naozaj to bolo strašne také lákavé, že všetko kvítne, sme v prírode a že naozaj nám stačí k tomu šťastiu v podstate málo. Áno. Ty si mala taký, teda teraz prejdem k tebe, lebo ty si tu dôležitá teraz. Ty si mala taký celkom búrlivý životný príbeh. Najbúrlivejší. Teda,
Teda teraz pôsobíš veľmi šťastne, tak všetko vyzerá, vidieť, akože veľmi fajn, si mama, partnerka, spevačka. Ale ako mladúčka si vstupovala do prvého manželstva s Alexandrom Salmanom. Nedopadlo to dobre, teda bolo tam aj nejaké manželové väzenie, teda ex-manželové väzenie, boli tam nejaké nevery. Bola si vtedy naivná, alebo si išla do toho možno s veľkými očakávaniami do toho manželstva? Vieš čo, ja som stále neuveriteľne naivná. Moja naivita vlastne je absolútne bezodná a nekonečná. A som schopná prijímať všetky takéto životné situácie v takom kontexte, že je to cesta, niečo ma to má naučiť a mám sa asi aj... A je to aj taká skúška, či to, čo si o sebe myslím, či je pravda. V tom čase, až taká mladá som sa nevydávala, mala som myslím, že 27 rokov alebo tak nejako, ja som naozaj tomu verila, naozaj to bolo pre mňa z lásky, naozaj to bolo úprimné. Ani ten človek spĺňal absolútne všetky kritériá, ktoré som ja potrebovala, od vzdelania cez pracovitosť, šarm, všetko akože bolo v poriadku a ja som netušila, že on žije dvojaký život. A dokonca vlastne, keď prišli tie situácie, tak bola to veľká kauza, vyšiel do väzenia, ja som nerozumela, že ako môže takýto výnimočne dobrý a taký filantropický človek, akože takáto situácia sa stať. A potom som zistila vlastne, že to bol jeden veľký omyl. Doteraz sa v tom utvrdzujem, že ako extrémne sa človek môže miliť v ľuďoch a zvyčajne sa to týka tých najbližších, ktorí nám dokážu veľmi ublížiť. A nebudem sa tváriť, že som nebola aj na tom veľmi zle, aj na dňa, že som nebola aj extrémne rozčulená, že to spôsobilo obrovské problémy, lebo veľa ľudí, aj si to čítam niekedy na fórach, že stále sa k tejto téme vracajú, tak preto nemám ani problém o tom rozprávať, že ako som sa dobre vydala a potom som sa ako dobre rozviedla, no nie je to vôbec pravda. Neostalo mi nie, že nič, ale to bol ešte jeden obrovský mínus, z ktorého som sa veľmi dlho musela vyhrabávať. Nie je mi naozaj v tejto veci čo zavidieť a naozaj som nejakým spôsobom nemala nejakú... Vlastne nemala som z toho nič pozitívne, dá sa to takto zobrať. Iba skúsenosť. Iba to, že som sa musela naučiť v prvom rade a to bolo pre mňa neuveriteľne ťažké, dokonca to trvalo, myslím si, že viac ako rok, že odpustiť. A toto bola taká situácia, možno, že vaši diváci, niektorí to už zažili, že prichádza ten moment, že nie je to iba o tom, že OK, prečítam si v nejakej motivačnej literatúre, že toto by malo pomôcť. To je normálne akože hlboký zážitok, ktorý človek musí naozaj sa k nemu dopracovať skrz rôzne také psychologické a psychické nastavenia. A keď došlo to odpustenie sebe, že som sa takto pomýlila, pretože pre mňa manželstvo bolo posvetnou záležitosťou. Pre mňa to bolo niečo, čo keď raz už pred oltárom a pred Bohom poviem to áno, tak je to naozaj vec, ktorá v dobrom aj v zlom. Ja som aj v tej situácii, keď vlastne išiel do väzenia za tie daňové nejaké podvody, tiež to je taká téma, ktorá je širšia a obširnejšia, ale teraz sa tým nebudem zapodievať. Tak si aj tak hovorím, že tak ešte sa ma kamaráti pýtali, že Leri, a teraz čo ty budeš robiť? Ja viem, že tak ty to môj manžel, budem na neho jednoducho čakať, budem mu pomáhať, budem robiť všetko pre neho, urobím čokoľvek. Veď aj vy novinári viete, ako som vtedy ja vyšilovala kvôli tomu, že ja som sa naozaj, ja som sa cítila neskutočne ukrivdená, mne to nedávalo logiku. Potom mi to dalo logiku, že v podstate, keď niekto žije taký extrémne špinavý život, pretože potom vzniklo a vysvitlo teda, že Alex ma nie že podvádzal, ale to boli akože šialenstva, čo on robil. On vlastne mal nie že dvojitý život, to je, takéto veci sa dejú vo filmoch, čo on si lajzol, ale nie iba voči mne, aj voči našim známym kamarátom, aj voči svojej rodine a tak ďalej. A ja som jednoducho tento celý fakt a túto bizarnú situáciu musela spracovať. Bola som mladá, bola som úplne sama. Na túto situáciu veľmi veľa ľudí sa odo mňa odvrátilo a z tej VIP lerušky, ktorá všade bola pozývaná do prvého radu, odrazu nikto ma nezavolal, akože, ale že vôbec, že nikde a viac menej mnou pohrdali. Ako si to zvládala? Možno tú spoločnosť, ako na teba zareagovala, že sa ti veľa ľudí odvrátilo, veľa spoluprác skončilo, že ty si vlastne zostala možno okrem pár blízkych úplne sama, že si bola v podstate osamela. Bolo to, ja som nemala v podstate žiadne peniaze, veľmi málo ľudí okolo seba. Nechcela som tým zaťažovať mojich rodičov, ktorí majú dosť svojich vecí, aby som akože im vyplakávala. Takže jediné, čo som ja mohla urobiť, je zmobilizovať všetky svoje sily. Ako taký fénix, povstať z popola. A naozaj vtedy prišla možnosť ísť hrať do Košického divadla Kasia, do muzikálu Krysáž.
To je krásny muzikál. To je veľmi som ho mala rada, potom na to nadväzoval Matúš Čak Trenčiansky. Takže ja som na chvíľku ako keby odišla do tých Košíc, kde bol nový kolektív, noví ľudia, nové energie. A lepšie ťa prijali napríklad? A ja som si myslela, že tí herci, že oni to tak neriešia, že nevedia tú situáciu. A už keď na televízii spravodajskej v Slúčke niekoľkokrát išla táto akože kauza, ja som sa stále tak snažila odvrátiť pozornosť, aby si to tí kolegovia nevšimli, tak mi akurát kamarát hovorí, že Larry, my vieme, čo sa ti stalo, my ťa máme radi takú presne, lebo ťa poznáme a si tu s nami, že nemusíš sa tu teraz akože tváriť, že nie je to tvoja hanba. A potom som si tak aj uvedomila, že Pane Bože, veď plný showbiznis, celý náš showbiznis, svetový showbiznis, ale aj bežní ľudia, normálne rôzne profesie, ľudia sa rozvádzajú, veď koniec koncov je tu 50% na rozvodovosť. Mm-hmm. Tam niekde sa musela stať chyba, myslím si, že málo rozvodov končí tým, že OK, tak nám to nefunguje, tak to nejak vyprchalo, tak všetko dobre ti prajem. To je asi možno 5% takýchto už uvedomelých vzťahov, väčšinou sú to naozaj drámy. Tak mne sa stala takáto dráma, som sa s tým musela vysporiadať, potom som o tom napísala pesničku, po rokoch sa mi to až podarilo, tak akože už tie emócie uzavrieť. Trošku ustali. Je to pesnička Divorce, je vlastne na tomto albume Bird's Eye View a tam som si povedala, že OK, že tak už som to dala vonku, lebo ja som o tom ani nie, že nebola schopná rozprávať. A keď sa vrátim aj k tým sociálnym sieťam, napríklad vieš, že veľa ľudí tam naozaj dáva úplne všetko zo svojho života, ja nie som ten typ, lebo to sa potom rôzne môže zneužiť a tak. A potom som si tak povedala, že OK, touto pesničko to uzatváram a každý máme svoj život. K tomu životu môjho bývalého manžela sa vyjadrovať nemusím. Myslím si, že tiež je to tak, ako sa hovorí, že karma uraduje vždy a presne po nejakom čase. Áno. A myslím, že potom si mala aj taký druhý vzťah, aj ten nedopadal úplne šťastne. A to je taká vec, že človek, keď nie je úplne podľa mňa v pohode, lebo to sa vlastne práve stalo v tom najhoršom mojom životnom období, kedy som sa nesprávne upla na človeka, o ktorom som si myslela, že mi chce pomôcť, ale nebola to pravda. A práve v tom psychickom oslabení a v tom, keď človek naozaj nevie efektívne zhodnotiť realitu, tak je možné, že urobí kvázi ako keby chybu na chybe, double chybu. Nesprávneho partnera nesprávneho, si vyberia. Ale aj toto je iba taká záležitosť, kedy som si povedala, že OK, už som dostala také kopance a také kapky od života, že asi už prišiel čas na to, aby som sa možno pozrela na veci z inej perspektívy. A vtedy som sa presťahovala k Drapakovcom do ich bezprostredného susedstva. To bola taká úplná zhoda okolností a náhod. A zistila som, že keď som ich tak sledovala na dennej báze, pretože sme sa stali blízkymi priateľmi, môj pes sa k ním odsťahovala tak. A tak sme aj s Pálkom, teda sme dvaja rockery, aj sme vlastne spoločne naspievali niekoľko pesničiek, aj pesničku Baby, ktorá je taká naozaj krásna, citová. Venovali sme ju Žanetke Drapakovej. A tak som si vtedy uvedomila, že Pane Bože, veď tá láska existuje. Veď oni majú tiež aký príbeh, títo Drapakovci. Tiež sa im stali veci, tiež si prešli vecami, ale oni zotrvali, oni... Ono je to o tom, že ľudia robia chyby a ja ich robím, aj ty ich robíš, všetci ich robíme, ale potom ide aj o to, že ako s tou chybou naložiť, že ak niekomu ublížim, tak ja sa musím všemožne snažiť to nejako napraviť. Nevždy sa to samozrejme dá, ale sú takí ľudia, že OK, tak podvediem, OK, okradnem, OK, zradím. A nemajú seba reflexiu. A nič, tak sa strihne a nič, že nepríde nič také ako, že nejaká satisfakcia alebo nejaká aspoň snaha. Takže takýchto ľudí ja potom už strihám zo svojho života a potom sa poďme miliť tak normálne ľudsky a poďme si o tom normálne ľudsky rozprávať. Ale som vďačná Drapakovcom, pretože tam som vlastne uverila v lásku a potom naozajstná láska prišla do môjho života. Takže, takže je to aj vďaka ním, že som si možno prenastavila hlavu, lebo dovtedy som bola taká, že... Bola si skeptická, že už nikoho nestretneš? Nie, že nikoho nestretnem, ja som ani nechcela. Ja som bola taká, že chvíľu mi to tak trvalo, ale nebolo to nejak dlhé obdobie, že keď som videla nejakých svadobných hostí, tak som bola schopná im kričať, nerobte to, nefunguje. Ale... Ale veci sa dejú stále, vieš, dejú sa aj teraz sa mi dejú veci, že natrafím na nesprávneho človeka. Fakt sa mi dejú stále bizarné situácie v živote. A normálne mám pocit niekedy, že Pán Božko mi zosiela skúšky, či sa overím v tom, ako som sa rozhodla, že chcem žiť a aké chcem mať nastavenie, že chcem byť dobrá. Že chcem akože nemať v sebe tie nízko vibračné energie, ako je strach, nenávisť, zlosť, pomstichtivosť. Tak to som sa tak snažila odventilovať. A koniec koncov toto je asi taký môj posledný album Bird's Eye View, kde mám naozaj negatívne pesničky, ktoré v tej dobe som jednoducho nejak potrebovala dať do takej emócie. Ale teraz napríklad už robíme nový album. Prvá pesnička z neho je už vonku, volá sa Ľudia a je to taký ten smer, ktorým sa teraz budem uberať, že v prvom rade to bude po slovensky.
A v druhom rade to bude o tom, že chcem ľuďom dávať také posolstvo, teda tým, ktorých to zaujíma, že ktorí ma radi počúvajú, aby teda som im dávala takéto svetlo, takúto nádej, že vlastne aj tá rocková alebo pobroková muzika môže byť naozaj aj taká motivačná, fajn, a tá pesnička ľudia je o tom, že všetci sme krásni a každý máme na tomto svete svoj priestor. A to si naozaj myslím, bez ohľadu na to, čo si medzi sebou robíme, lebo asi to tak musí byť, tie drámy. A ty si prešla tiež takým prerodom, z takej v podstate temnoty do takého pozitívneho vnímania seba aj sveta. A to je, myslím si, že asi aj tá vyššia vibrácia, o ktorých si hovorila. Ale mňa by zaujímalo teda, keď hovoríš, že sa ti stávajú také bizarné situácie. Nemáš ty akože na takú svoju intuíciu, že teda tušíš, že tento človek je fajn, do tohto projektu by som nemusela ísť, že vnímaš možno ten svoj hlas vnútorný? Mám ho. A nevnímam ho úplne, pretože ja si hneď viem všetko ospravedlniť, ale zároveň pravdou vie, že vieš, keď si iba zoberieš členov mojej kapely, ktorí sú úplne fantastickí a úžasní, pozdravujem vás všetkých, ale zvlášť Lácka Kováča, bubeníka, čo človek, to špeciálna diagnóza, zvlášť u umelcov. Predpoklad, že umelec bude nejaký úplne štandardne, normálne sa správajúci človek, je minimálna. Tam nie je taká šanca. Naozaj, akože je veľmi málo. Nie, nie sú žiadny. Proste umelec je umelec, tá umelecká duša je, vníma veci inak, správa sa inak a tým pádom sa oveľa ťažšie detekuje, že napríklad, že kto je aký človek. Ale zase paradoxne, kapela, ja tam nemám očakávania teraz. Akože... A máš tam väčšinou mužov v tej kapele. Áno. Ja som ale tak s mužmi sa tak ľahšie vychádza, nie? Že tá, vieš čo, hej. Tá komunikácia je taká jasná, má jasné áno. pravidla, tak sa dohodnete áno. a tak je to so ženami áno. málo kedy býva. Vieš čo, práve že aj so ženami ja mám, ako, je to stále je to od človeka. Tam ani akože podľa toho, že či je niekto muž alebo žena, ani by som to tak nekategorizovala, lebo aj v kapele sa mi stali rôzne situácie, aj sklamania, aj chlapi, a dokonca boli aj falošní, aj hocičo. A napríklad mám také spevácke trio Lady Colors, kde sme blondína, ryšavá, čierna, moje kolegyne, herečky, speváčky Majka Lechmanová a Kristýnka Mečko. A fungujeme spolu, budeme mať 10 rokov, my sme nemali v živote žiaden konflikt, máme za sebou naozaj obrovské akcie, neuveriteľné spolupráce, velikánske koncerty, zahraničné všelijaké záležitosti. Tak správne báby si našla asi. A áno, chcem povedať, že tamto funguje naozaj na rešpekte, úcte, lojalite, my si prajeme, my sa nepretekáme, na tom javisku nepotrebujeme byť jedna od druhej krajšia alebo lepšia. My sme jednoducho trio a sme tak kompaktné a sme tak uvedomelé v tom, že ako chceme, čo chceme odovzdať tomu divákovi a tým ľuďom, ktorí sa či už na plese alebo na nejakých slavnostiach bavia, že všetky sme normálne na tej jednej vlnovej dĺžke, napriek tomu, že každá z nás je úplne iná. Že tá Ryšavka to je taká švitorivá východná rečka, zlata, taká svojská Kristýnka, taká chladná kráska. Ja taký dravý, energický rok, áno, rockerský typ. Áno. Úplne sa rešpektujeme, nenútime sa byť iné a máme sa rady také, aké sme. Leni, ty si mi pred nakrúcením hovorila, že si pribrala 20 kg. Ja som si to teda vôbec nevšimla, lebo akože krásne to maskuješ, alebo máš teda takú postavu, že je to pekne vyvážené. Maskujem. Všetky ženy maskujú, to je v pohode. Že ty máš teda aj nejaký zdravotný problém, ktorý sa ti vyskytol, alebo teda prišla si na neho až po tehotenstve, teda po pôrode. Ano. Tak možno, čo ťa trápi? Vieš čo, netrápi ma nič, ale pravdou je, že nevedela som inak o tomto nejako veľmi, ja som totiž to vegetariánka z etických a už aj zo zdravotných a už aj z takých svetonázorových dôvodov viac ako 15 rokov. To už je dosť dlhá doba a vlastne aj v tehotenstve si hovorím, že či neprídu nejaké chute, ale iba ovocie, čím kyslejšie, aj sa čudujem, že mám dievčatko, lebo také tie, vieš, podľa tých teórií, nič sladké, len kyslé. Tak dobre som sa držala, naozaj akože fakt v tom tehotenstve som mala vynikajúcu formu. Iba také pekné brúško. Koľko si pribrala? Vieš, to ani neviem, koľko som pribrala presne, lebo ono to začalo až potom, vlastne pri rôznych nevyžiadaných radách, že ak nie ješ meso, tak aspoň teda veľa mliečných výrobkov. Tak si hovorím, že kojím stále, takže som si hovorila, že okej, tak idem teda to mlieko nejak vytunovať. A tak som neuveriteľné množstvo rôznych mliečných výrobkov začala konzumovať a začala som byť stále slabšia, tučnejšia, zaliatejšia, dokonca som sa nevedela úplne ani postaviť z gauča, alebo keď som sedela, alebo tak si hovorím, že fúha, toto nie je v poriadku, kde je tá moja energia, vitalita a vitalita, všetko.
No a potom som pri vyšetrení zistila teda, že mám intoleranciu na laktózu, o čom som nevedela. Dokonca, že to máme v rodine nejako dedičné. Uh-huh. A teda aj Rianke akože veľmi obozretne mliečne výrobky dávam v veľmi malých dávkach. My sme viac menej takí, že takmer vegáni, dá sa povedať, že aj malá akože občas dostane rybku a tak nejaké vajíčko. Ale stravujeme sa tak, že skôr už zdravo, ale pravdou vie, že ešte to, tie následky tohoto môjho nesprávneho stravovania ešte odbúrava ma asi aj niekoľko mesiacov. Ešte aj budem, lebo naozaj to nie je vôbec sranda, ja som o tom nevedela. Takže je to také, že veľa ľudí možno sa aj vyskytuje v našich blízkostiach, ktorí naozaj sú silnejší, tučnejší ženy, kopec krát sa dočítame, že nevedia schudnúť a môže to byť úplne aj z takejto napríklad diagnózy kvázi, takže netreba zúfať, ale treba to zistiť a potom to nejak riešiť. Leni, ešte posledná otázka, ty máš taký strašne pekný chrapčak, ono je to strašne sexy, keď máš žena takýto chrapčak, tak koľko cigariet musím vyfajčiť, aby som mala takýto hlas? Vieš čo, vôbec to nie je o cigaretách práve, to vôbec neodporúčam, akože úplne, že nie, ale je to také, že ja som chcela byť roková spevačka. Mne sa tá muzika páči, od malička som ju počúvala. A ešte v 19 som mala taký ten Marinko Gombitovský, čistý, priezračný, tenučký hlas. A si hovorím, že to nie je úplne akože to, čo by to malo byť, keď som počúvala Nirvánu. A teraz môže, aký typ hlasu? Alt? Vieš čo, ja som taký mezosoprán v podstate. Uh-huh. Akože rozsah mám veľký, čo je super, preto vlastne môžem spievať aj v muzikáloch tie ťažké arie a pesničky, že tamto nie je problém, ale tá farba je taká prichrapteľná a je pravdou, že to je normálne mechanické poškodenie hlasiviek, ktoré je ale pod kontrolou, to majú vlastne všetci speváci, ktorí spievajú či už rockovú, alebo aj popovú muziku, veď aj v tom pope tie anomálie viac menej definujú ten hlas a toho speváka, takže ja som za to vďačná a aj som vďačná za to, že som potom pochopila, že nie je dobre ísť hlavou proti múru, ale pravdou vieš, za tie roky pokladám svoje hlasivky za azbestové a že naozaj fungujú niekoľko hodín bez nejakého zásadného vyčerpania. A ešte mi hovoria aj kolegovia v divadle, že Leri, že ty čím horšie, tým lepšie. Že tak toto nejako je. Leni, ja si myslím, že by sme ešte vedeli veľa takých aj ženských tém, aj teda hudobných a tak ďalej preberať. A v každom prípade som veľmi rada, že si sa tak vrátila opäť na Výslenie a že sa ti darí a že si pozitívne naladená, že si mamou, že máš dobrého partnera a teda prajem ti všetko dobré a ešte aj krásnu kariéru. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem všetkých čitateľov, sledovateľov a prajem vám krásny a usmiatý život.